Ľudia, vítajte novej videjka. To som netočil na YouTube už dlho, tak si ideme, neviem čo zahrať, asi Roblox. Hej, poďme. Ideme si takú challenge dať, že musíme ísť na Rivals. Musíme ísť na Rivals. Tak ideme na Rivals teraz. Okay. Teraz náš private server sa pripojí. Tiež to sa udialo, to bude zaujímavé. Poprvé šívať nové video z Rivals. Konečne ľudia. Počkajte, za toto si ľudia spraví. Počkajte. To musím načítať. Nikde. Počkajte. Tak idem. To nejde. Ešte raz. To nejde. Niečo. Ja to nezdávam. Idem skúsiť ešte raz. To nezdávam, no? Nikdy. Musí to ísť. Bez mi to nejde. Čakajte. Skúsime si to naplňovať. Čakajte. Musí to ísť, myslím, že to nejde. Musím to ísť. Nevadí. Máme druhú. Napríklad. Neviem. Tak ľudia, toto je koniec videa. Nedá sa mi hrať Rivals Private Servers. Takže na budúce sa uvidíme. Ďalšie video za hodinu.